Vážení diváci, po dlhom čase vítam u nás v našich pesničkách z kasína chlapcov zo Ščamby. Úžasne som rada, vitajte. Čaute. Usmievajte sa pekne, lebo to k vám patrí. Ďakujeme. Chlapci, je marec a vy ste už stihli potešiť ľudí na zabíjačke, na plese, na lyžovačke, teraz v kasíne, no nejak mi to nejde do hlavy. Ako toto všetko stíhate? Není to také náročné. Proste sme dali výpoveď z práce a dá sa to. Chlapci, ja som vás nedávno videla na jednej fotke, že ste boli na plese. Ja som normálne žasla. Pozerám, toto sú oni, veď vy ste tam boli normálne, že v oblekoch. No. A to by som rada vedela, či ste tam v tých oblekoch aj spievali, alebo ste sa zabávali. Lebo na to spievanie v tých oblekoch, teda prepáčte, to si neviem predstaviť. Nie, to bola tak... Maskovali sme sa? Bol to len taký začiatok, taký akože z filmu. To bolo tak, že blazinci sme mali ukázať, že či už nás pustia. Takže sme zahrali a preto už máme normálne kostýmy, lebo ukázali sme, že dokážeme byť aj normálne. Ale super, ako boli ste fešáci, poviem pravdu. A dnes teda zasa iný štýl, tak na športovo, riflovo. Super, tak proste vy nemáte problém asi, že? Z akéhokoľvek štýlu, do akéhokoľvek štýlu. Rock, pop, jazz. Aj monterky. Monterky. Aj monterky, hey. Áno. No a teraz som sa dopočula, že máte, vydali ste nový klip na tú pieseň, na ktorú ja mám tak rada, nemá. Na mne nikto nemá. To je bomba. A, treba lajkovať. Áno, tak na Facebooku je to, či aj, na YouTube? Aj na YouTube, aj na Facebooku. Áno. A odkedy je to tam? Alebo povedzte niečo, nejakú pikošku o tom, keď ste to natáčali. Čo bola sranda? Pikoška, vymakli sme také počasie, lebo asi o 2 dní potom už to bola zima, kosa a celé proste prišla zima. Tak chvála Bohu sa nám podarilo natočiť. Bolo to v jeseni. Točilo sa to v Trstenom pri Hornade a okolí našej obce. Tak treba si pozrieť. Myslím, že je pekný. Tak na Facebooku máte už vyše 4000 priateľov alebo teda obdivovateľov, tak ja si myslím, že to nebude problém, že to pôjde jedno za druhým, že sa ja bude lajkať. Ja si myslím, že do týždňa tam bude aj 4003. To je, ano. Ide to. Áno, 4003. Ja som si pozerala naposledy tu Somia Koň, alebo ako koň. Sa to volá? Áno, Koň. Koň, áno, to je koň super. On... To spieval. Všetko je na teba, no. Áno, však spieval, ale ten klip je perfektný. Aj celkové tá skladba je super. Bude aj tu dnes? Asi nie, nedali sme ju. Myslím, že dneska sme ju nedali. A... Dali? Prečo? Áno. No, to nakoniec sme ju dali. To dobre, to sa mi vráca pamäť. Dali sme. Áno. Ja som neskladal, že ktoré piesne budú, takže chlapci hovoria, že sme ju dali, tak bude. To je super, to je aj celá tá pieseň tak v origináli aj s tým o tých hasičoch, áno? No. Všetko to tak, ako to bolo tam. Aj tí hasiči prídu každý. Prídu aj tí hasiči. Všetko, komplet, čo boli v klipe. No. Aj to tu zapali, no tak to musíme upozorniť majiteľa, aby dal na to pozor, teda akože, no. Dobre. Dobre, chlapci, no viete o tom, že dnes je Svetový deň vody? Preto prídu hasiči. Preto prídu tí hasiči, aby všetci pochopili, že je dnes deň vody. No, neviete asi, že vy pijete väčšinou víno. A také, že tak to ako ťažko. A je len... Cyril Borovičku. Ste počuli, že má zdražiť voda, ne? No, však áno, už... Konečne prišlo aj na abstinentov. Áno, áno, áno. No, ale mňa by len tak zaujímalo teda, že či dodržiavate ten pitný režim, tak? Ale ako to naozaj má byť? Tak ja v tomto som trošku slabší, ja si musím povedať, aby som vodu pil, alebo mi niekto musí pripomenúť, ale tu na chlapci tento a tam... Tamten, nahen, tamten. Neviem, mena im veľmi nepamätám, ale oni dodržiavajú strašne zdravú stravu, vodu a tak ďalej. Ja som skôr taký lajdak. No. No, tak čo, no, nemôžete byť všetci dokonali. Ale voda, ja šetrím, takže kvôli tomu. Kvôli tomu, áno. Ja nechávam deťom. Dobre, no a ty si tak tichučko tu, tak ešte to by ma zaujímalo, ty máš taký potmehúcky úsmev. On pije vodu. Ty piješ len vodu, áno? Snažím sa. Keďže som šofér dosť často, tak čo iné mi ostáva pri chlapcoch. Ale tak zase ja hovorím, že v každom nápoji je kvapka vody, aspoň nie, tak v podstate tú vodu pijeme, už nech pijeme, čo pijeme. Áno, tá voda je v podstate všade a preto mám tú ruku na kolene, lebo aj tu je tá voda, takže keď si nevypijem, aspoň sa aj takto dotknem. No, dobre chlapci, s vami už to naberá obrátky také, že už by sme skončili, neviem kde s touto debatou, poďme radšej hrať. Ideme? Dobre. Tak poďme, tak poďme. Ešte pre vás skupina Ščamba. Ale vidno, že sú tu dievčatá aj z dediny, ale vidno, že sú tu aj z mesta, no. Wow! Si! Jak ty znáš, že ktorá kočka je z dediny a ktorá je z mesta? No, jak ty znáš, ja hneď rozoznám, ktorá je z dediny a ktorá z mesta, bo tam, kde majú dievčatá z mesta piercing,
naše z dediny tam majú kliešťaka. Wow. Tati, jak dobre vidíš ty? Ja som sa bal od teba, že ty už nevidíš, lebo som ťa videl minule tam v špitáli v nemocnici, tá reku, že už nevidíš a ty vidíš, jak ja strápam. Chodím pravidelne na preventívne lekárske prehľadky ku svojemu lekárovi. Normálne chcem mať istotu, že som zdravý. Chodím na naše mužské oddelenie, na endokrinogynekológiu. Oh. Jasne, no. Tak čo, vtáčik chorý? Nie, buďka do žubana. Chcem mať istotu, či je všetko v poriadku. A normálne môj lekár sa ma pýta, kedy ste sa naposledy milovali? Reku, nepamätám presne, pre istotu zavolám manželke, aby som vás nezavádzal, no. Volám manželke, dvihla mi a jej hovorím, Serus miláčku, tu som u lekára a potrebujem vedieť, kedy sme sa naposledy milovali. A ona mi hovorí, a kto volá? No paráda. Asi... Som zabudol vypnúť. Asi ho nemá vôbec ani uloženého. Však ja... znovu je stále sranda. Minulej hovorím, pozri tu miláčik, 80 kila dynamitu pre tebou. No. A ona mi hovorí, čo z toho, keď zapalná šnúra má 5 cm. Môžeme. Jaj, ty šikoň. Takže pokračujeme.